Takže čaute ľudia, dnes vás vítam u ďalšieho dielu z našej série. Budeme dneska pôjdeme do Nedru a budeme sa snažiť získať Ender Pearly a Blaze Rody, aby sme sa v 3 ďalších dieloch dostali do Endu. A počkáme, kým sa nám to zapne. Zatiaľ dáme točenie. Tak už nič. Už sa to načítava. Nám tomu tak... máme tu taký armor stand a chleba. Aha, tak meč. Sme na našom ostrove. Keby ste sa... spravil som si to jednoduchšie. Zapol som si tu takéto titulky. Proste budem teraz vidieť, kde čo všetko je. Takže samozrejme, ako ste počuli v intre, mohli by sme si najskôr ešte mohli by sme si akože poukladať ako tie veci, takže 15 mrkvej, neviem skade mám. OK, takže dáme napríklad, ja neviem, semienka, meso, hay Bailey, ryby. Máme tu už Blaze Rody, takže o Blaze Rody už máme postarané. Už iba Ender Pearly. Tak, zoberieme chleba, toto. Ešte kde máme takéto? Tu máme. Ešte jablko. Semienka až tak nie. Pôjdu tu skôr ryby. Teraz pôjdu prírodné veci. Chcem si to trošku poukladať, pretože nepáči sa mi to, ako je to proste takto. Tak. Teraz toto morkvu som zabudol. Dobre, toto pôjde head. To tu nemá čo robiť, steak, ten zjem. Takže sem pôjdu semienka, leather, trošky head, spruce, drevo, toto, sapling, na čo tu mám jedno drevo, kvet, wheat. Teraz neviem, čo pôjde. Dajme teraz drevo. Dáme štít, misku, tyčky, prúd, toto. Teraz dáme také knižky. Tak. Dáme dačo takéto, huby, hore, toto by malo ísť niekde dole, to zjem, dobre, OK. Toto k tomuto ešte papier sem, kvart sem, toto sem, nie. Scissors pôjdu do tohto a toto sem. Dobre, máme to trošku pokladané. Teraz, jak to máme tu? Tuto asi nechám tak... Blast Protection, čo ja mám? Ja mám normálne, prečo nemám Blast Protection? Divné. Mám si vylepšiť armor, že? Ale jak to spravím? Dobre, takže teraz by sa nám hodilo vypieť si také irony a vylepšiť armor. A neviem, 5 ironov by mohlo stačiť. Ak stále máte radi túto sériu, môžete ju dívať, videá budú vychádzať. Zajtra vyjde video nové, neviem ešte kedy, ale zajtra
Ty krava, čo sa tu strkáš? Si myslíš, že si tučná, tak si frajer? To teda nie si. Si iba myslíš. Krava. Máme jeden iron. Nemáme niekde goldy rovno upečené? Nemáme tu. Tu sú iba nuggetky. My nemáme ani goldy. A jak ideme pracovať, veď nemáme goldy. Myšku dám, kde patrí. To je dosť blbé. Fú. Hrozne blbé. Musíme byť bez botiek. Lebo akože nemôžu sa nám rozbiť bodky. Bodky sú dôležité. Čo je noc? Dobre, idem sa vyspať. Som sa vyspal. Takže pôjdeme do toho nedru bez botiek, áno. Tu sú naše rybky. Naše ovce, ktoré sú teda veľmi holé. Na budúcom diele toto vylepšíme tým ovciam. OK, enchanting. Akože môžeme zomrieť, to by nebolo dobré. Počkaj, ja musím mať tie bodky. Som zabudol. Oni by potom išli po mne. No, really? Seriously? Ja mám tieto šípy. Nej, krivý buď! Jak sa dostaneme do toho modrého biomu? Neskôr ho musíme... A ja už si myslím, že by sme mohli tradovať, takže akože mohli. Akože spravíme deal, hej? Ja neviem čo. Ja vyhodím do hlavy tieto blaze rody. Tieto. Sice budem musieť ísť do fortressky, ale to nevadí. A za to si zoberiem také zlato. OK? Deal. Berete? Napíšte do komentáru. Ale ja to musím spraviť. Aha. Prasa.
Tak. Dáme si gold. Koľko si dám? Dáme si 6, aby to bolo spravodlivé. 6 za 6. Toto dáme head. Máme 54 goldov. To by nám mohlo vystačiť na také perly. Už chcípol konečne ten skeleton, ktorý nás tu furt otravoval. Kde si? Stoj! Ty kde utekáš? Ty si minis. Tak mini mu nedám. Ty stoj. Mačka. Zlato. Stoj. Budeš stáť? Či hore? To ešte horšie, au! Ešte horšie. Ten si spadol tam. Ja chcem ti dať zlato. Ne. Stoj sa tam. Žiadne perly. Strhni. Nedáš mi ani perly. Haló. Tu máš všetky. Kámo, on mi nedal žiadne. Toto. Sú tam vôbec ender perly? Toto. Tam máš. Už. On mi stále nedal žiadne perly. On mi nedal perly. Mama, ja si tie perly dám. Kámo, už mi mám teraz 50 periel. Tak. No. Takže ja to zatiaľ budem s tým tradovať a teda vidíme sa u ďalšieho videa a čaute.